Čertova svadba. Legenda z knihy Sokolčianska mladucha, povesti a báje z Horného a Stredného Liptova. Napísal Milan Igor Chovan. Obec Malužiná pripadala Liptákom vždy tak trochu od ruky. Bude snáď na tom niečo, lebo keď sa pútnik v minulosti vybral hore Váhom, smerovala jeho cesta zvyčajne na Spiš. No ak sa predsa len podaktorý zvrtol v Kráľovej Lehote doprava, čakala ho Malužiná, dedina v úzkej doline postavená a potom už len Bodce. Liptovský chotár sa tu končil, i keď, pravdu povediac, dalo sa ísť aj ďalej. Kto chcel, mohol fučať hore kopcom až do sedla Nízkych Tatier, ktoré sa dnes nazýva Čertovica, a potom sa prevaliť na horehronskú stranu. Dnes nájdete na mape dve Bodce, Vyšnú a Nižnú, ale voľakedy vraj boli tri. Svet držal Bocana ako drevorúbača, pltníka, kosca, pastiera a baníka v jednom. Na Bociach bolo totiž tak, že jedno remeslo chlapa neuživilo. Žilo sa tu ťažko a ak chcel gazda rodinu uživiť, musel sa obracať na viacero strán. Bociánsky chotár poskytuje málo obživy a sotva by tu dáka dedina vznikla, keby nie zlata. Ono bolo príčinou, že sem v dávnej dobe predsa len ľudia zablúdili. Prvými obyvateľmi Bocianskej doliny boli nemeckí baníci. Tí v Bocianke a v blízkych potokoch zlatú rudu premývali a vzácny kov v nej hľadali. Zlato na Boci bolo vraj také čisté, že sa mu žiadne iné nevyrovnalo. Prví baníci, ktorí sem prišli, pochádzali z Tyrolska, z Bolzána, čo sa povie aj Bozen, Bocen a novú osadu pomenovali podľa svojho rodného mesta. V Boci sa okrem zlata dolovala aj železná ruda, no jedno i druhé sa získavalo za cenu ťažkej práce a navyše nie vždy sa podarilo vyťažiť potrebné množstvo. Niektorým sa síce podarilo zbohatnúť, ale väčšina obyvateľov žila v skromnosti. Bolo však dosť i takých, čo museli odísť inde šťastie hľadať. Kotliarovci patrili tiež k sedmislivkárom, no do sveta odchodiť im nebolo treba. Ľudia ich totiž išli roztrhať. Nečudo, veď títo územčistí cigáni boli široko, ďaleko vychýrení muzikanti, že lepších by ste darmo hľadali. Keď začali počerní kučeraví chlapi na strunách cifrovať, krv v žilách priam kypela. No ešte lepšie bolo, keď začala spievať ich sestra, mladá panna Cielka. Kotliarovci vedeli zahrať resko i clivo, vedeli zarobiť groš na svadbe i na kare. Ale aj keď mali o robotu postarané, peniaze sa u nich nikdy dlho neudržali. Rodina žila pre dnešný deň a o zajtrajšok sa nestarali. Hojné dni sa striedali so skromnejšími a muzikantom sa to tak páčilo. Nebolo sa treba strachovať, veď krstiny, veselice, zábavy budú vždy a všade treba muziku. A Kotliarovci nesmeli nikde chýbať, chodili ich pýtať aj z veľkej diaľky. Keďže Boce ležia na polceste medzi Váhom a Hronom, bocianski hudci sa stali známymi na Liptove i Horehroní. Primáš Gejza dofajčil. Práve sa chystal vyklepať z fajky, keď zahrkotal voz pred domom. Cilka, Cilka, nože sa pozri, kto k nám ide. Panna Cielka pripravovala obed v pitvore. Bola zvyknutá na bratové príkazy. Rodičia sa pominuli už dávnejšie a teraz Gejza, najstarší súrodenec v dome, niesol zodpovednosť za rodinu. Cielka vybehla von vyplniť bratovú vôľu. Primáš Gejza vedel, že sestra v poriadku vybaví objednávku ako obyčajne, preto nechal vec na ňu. Chytil sa radšej nástrojov, aby ich skontroloval, priladil, lebo večer ich čaká robota. Dievčina sa však nevracala. I pokrievky na hrncoch už začali naskakovať a mladej kuchárky nikde. Gejza vstúpil do pitvora a odtisol váru na miernejší oheň. Potom išiel zistiť, kde sa sestra zabudla. Pred domom pyšný koč stojí a pri ňom ešte pyšnejší pán rozpráva sa s Cielkou. Gejza len oči vypleštil. Všelijaké pánstvo k ním chodilo, ale toto bol predsa len privysoký honor na Kotliarovie chalupu. Hintov taký,
ako by sa v ňom priam kráľ vozil a kone vo 2 pároch, čierne ako havrany. Pekný deň vinšujem, urodzený pán. Čím poslúžim? Zavolá Gejza z polcesty. Cílke zjavne odľahlo, keď zbadala brata. Hneď sa rozbehla ratovať obed, zanechajúc mužov o samote. Ako môžem poslúžiť? Zopakuje bociansky primáš. Gejza Kotliar, ber nástroje a hybaj s nami, prikáže cudzinec pupne. Ako, veľkomožný pane, varí zaraz? Presne tak, precedí neznámy pomedzi zuby. Tvoja sestra tvrdí, že vraj nemôžete, dodá príkro. Veď tak je, tak, prikyvuje Gejza bojazlivo. Večer hráme v Lehote, páni mali poľovačku, bude tam hostina, vysvetľuje pokorne. Čert ber lehockú zábavu, skočí mu pán do reči. Sem sa pozri. Doplní a vytiahne spod kabáta veľký mešec. Potom začne Gejzovi pred nosom zlaté dukáty presýpať. Hotový poklad, zašepká primáš. Tajomný muž sa zarehoce. Už vieš, cigáň, kde budeš dnes večer hrať? Gejzovi sa rozklepú kolená. Nie od chamtivosti, lež od strachu. Cudzinec vyzerá hrozivo a nedá sa odmietnúť. Aj kočiš pôsobí čudesným dojmom. Sedí na kozlíku ako socha, ale šabľa pri boku sa mu hompáľa. Pištole za opaskom sú ešte hrozivejšie. Kotliarovci boli skvelí muzikanti, ale mali aj Filipa. Dobre vedeli, že obozretnosť sa vypláca viac ako vzdor. Vrav, chlape, nemôžem tu s tebou čas po daromnici márniť, zaškrípe pán zubami. Gejza vidí, že nemá na výber. Hneď to bude, pane, len čo bratov zavolám, povie a zvrtne sa na opätku. Netrvalo dlho a parádny voz s hudcami sa mohol pohnúť. Aj sa pohol, a to ešte ako. Koňom spod kopít iskry lietali a koč letel neznámou krajinou ako výchor. Kotliarovci sa triasli od strachu. Kam to ideme? Opýta sa Blažej brata. Neviem, nepovedali, odvetí Gejza potichu. Nepýtal si sa? Nebolo kedy, zašepká Gejza znova. Cielka sedí v kútiku schúlená vo vlnenej šatke, ostatní bratia mlčia. Vonku sa zotmelo. Konečne sa Hintov zastavil. Kotliarovci vystúpili z kočiara a rozhliadli sa. To, čo videli, ich ohúrilo. Pred nimi stojí kaštieľ ako svet. Oblokov na ňom nerátaných a vo všetkých sa svieti. Znútra sa ozýva hlasná vrava a bujarý smiech. Vedľa paláca je veľký dom s maštaľami. Počuť odtiaľ erdžanie a dupot bujných koní. Z boku sú v radoch za sebou nastavané ligotavé kočiare, všetky ako z rozprávky. Služobníctvo v livrejoch pobehuje všade. Sem sa, kulašníci, zrehoce sa pán v čiernom. Zavedie muzikantov dnu a ukáže im miesto. A teraz hrajte, najlepšie ako viete, prikáže. A nie, aby ste prestali skôr, ako vám poviem, pohrozí pohľadom. A hudci začali. Hráli, cifrovali, spievali. A čím veselšia bola nôta, tým divšej muziky sa dožadovalo čudné pánstvo. Tancovalo sa divoko bez prestávky a zábava nemala konca kraja. Muzikanti sa ledva držali na nohách. No, museli hrať bez oddychu, lebo čierny muž ich jednostaj držal pohľadom na muške. Kotliarovci hrali do vyčerpania a ani sami nevedeli, ako pospali. Zobudili sa až ráno na holej zemi. Po honosnom kaštieli ani stopy. Nikde rozjaraného pánstva, nikde koní ani kočov. Všetko, ako by zem zhltla. Prvý sa prebral Gejza. Kde to sme? Opýta sa prekvapene. Odpovede sa však nedočká, lebo ostatní len teraz začínajú rozliepať oči. Unavené, ubolené údy vykresľujú grimasy na tvárach bocianských hudcov. Lační, vysmednutí, ufúľaní sú všetci a vyzimení na kosť. Hladný som ako vlk, zakvíli Blažej. Za celú noc som jediné sústo neprežrel, dodá rozhorčene. Kontráž Deško si najskôr ponaťahuje strpnuté údy a potom sa ozve aj on. Veď by sme si aj zajedli, vypili, keby nám ten vydriduch jednostaj nedýchal na chrbát.
Sťa by to sám čert bol, tak blízkal očami. Fero nevraví nič, len basu prezerá z každej strany. Niečo sa mu nepozdáva. Napokon zvolá: A kdeže sú nám peniaze? Húdci ako na povel začnú vrecká prevracať a v noci utržené peniaze zhľadúvať. No tých niet. V base namiesto dukátov suché lístie šuchoce a vo vreckách len popol. Čaj, veď sme to my čertom na svadbe hrali, trkne Gejzovi. Bratia sa pri spomienke na včerajšiu noc začnú prežehnávať. Cielku strasie od strachu. Pozbierali kotliarovci nástroje a pobrali sa domov bez zárobku. No, aj keď obišli s dlhým nosom, veľmi ich to nemrzelo. Dobre oni vedeli, že mohli aj horšie pochodiť. Veď nie nadarmo sa hovorí: urob čertovi dobre, peklom sa ti odmení. Bocianskí muzikanti boli radi, že sa im nič nestalo a že sa v poriadku domov vrátili. To miesto, kde po divnej cházke celú noc vyhrávali, dostalo názov Čertova svadba. Nachádza sa na hrebení nízkych Tatier na rozmedzi Liptova a Horehronského Podolia. I dnes sa tam môžete dostať, ak sa vyberiete hore Bocianskou dolinou cez Malužinu a Bodce do Brezna, alebo naopak.